Dobrý horký letní podvečer, vážení posluchači. Vy, kteří i v tomto horku posloucháte Studio Beta Svobodného rádia. Dnešním hostem opět po nějakém čase je někdejší bývalý slovenský poslanec, politik a vlastenec pan Peter Marček. Pane Marčeku, vítejte a přeji krásný dobrý podvečer. Dobrý podvečer aj vám všetkým, vám pan Kapal, taktiež všetkým vašim posluchačom a našim bratom z Čech. Pane Marčeku, a sestrám samozrejme, teda. Ano, ano, i sestrám. Čechom aj Slovákom. Pane Marčeku, co se to děje na Slovensku? Vy tam máte 30. září, na slovensky se to řekne septembra, že jo, jestli se nepletu. Ano, tak ano. Tak máte ty předčasné volby a mně to teď připadá, že tam v rámci toho očekávaného vítězství Roberta Fica, takže se tam teďka rozpoutala válka policajtů. Jedni policajti zavírají druhý policajty a za souhlasu prezidentky Čaputové. Vysvětlete, co se to děje, z čeho mají strach, proč to likvidují, co se to děje vlastně na tom Slovensku? Tak ono je to už strašné v tom, že vlastně ono to všechno souvisí s tím, že myslím, že po podobně dost dlouhom čase mám pocit, že Slovensko a Slováci se začínají zobúdať a největší obavy mají z toho títo současní, nazval by som to diletanti, kteří jednoznačně tak poprvé vláda, která nastoupila po roku 2020, to byla nejhorší vláda v historii Slovenska od 90. rokov. Ano. Po druhé, táto vláda, čo je momentálně, čiže ta prezidentkina vláda, alebo dočasná vláda, alebo akokoľvek ich nazveme, ale já mám pre nich iba jeden termín, a to je proamerická vláda, která absolutně bezvýhradně počúva pokyny od Zuzany Čaputovej po ministra zahraničních věcí. Všetci, ministri, ktorí boli dosadení v tejto vláde, boli menovaní samozřejmě prezidentkou Slovenskej republiky. To já vždy zdôrazním, že to nie je moja prezidentka, lebo podľa mňa ani voľby neboli prezidentské úplne košer podľa pravidiel, ale skôr to bola vláda určená, alebo tie osoby do nej boli určené takými skúsenými harcovníkmi proamerickými, ako je Ivan Mikloš, lebo ten robí aj poradcu Zuzany Čaputovej v paláci. Mm. To je ten, ktorý sedel aj spolu s Mikulášom Dzurindom na Ukrajine od tej reformy na Ukrajine, od toho Majdanu v 2014 roku, a presne Mikuláš Dzurinda sedel pri Porošenkovi a Ivan Mikloš mal byť dokonca minister financií, ale keďže vtedy Slovensko malo ten zákon, že nemôže byť dvojité občianstvo, iba tí, ktorí ho mali pred tým vznikom Slovenskej republiky, tak sa musel rozhodnúť, že buď si zoberie ukrajinské občianstvo, alebo nebude minister zahraničných vecí, tak to urobili veľmi rafinovane, že si sadol vedľa ukrajinského ministra financií, ktorý ho musel samozrejme bezodkladne počúvať a všetko, čo mu poradil, ako sa dá vyniesť zlato do Spojených štátov, alebo ako sprivatizovať celú krajinu a rozpredať, myslím, že veľmi pozorne počúval našeho skúseného ministra financií dlhoročného Ivana Mikloša. Áno, áno. No a táto vláda teraz, ktorá tu je a ktorá bola menovaná pani prezidentkou, tak sa jej hovorí ľudovo, že je prezidentská vláda alebo prezidentkina vláda, tak tá robí všetko, čo jej povedia podľa mňa, teda príkazy dostáva Zuzana a Zuzana Čaputová ich dáva týmto jednotlivým ministrom. A keďže tie kroky, ktoré, alebo proste tie všetky vlády od 20. roku, ktoré boli, či to bola vláda pána
Matoviča alebo následných ľudí, ktorí po ňom preberali to predsedníctvo vlády, tak všetky vlády narobili toľko zla a toľko škôd, že tak zadlžená republika nebola za celé obdobie od vzniku republiky, od samostatnej Slovenskej republiky. No, samozrejme, že to súvisí aj s tou covid-mániou, to súvisí s testovaním, s očkovaním, nákupom nezmyselných kvant testerov, nezmyselných kvant vakcín. Takže Slovensko len krvácalo a dostalo sa do takej katastrofálnej ekonomickej situácii, v jakej ešte nikdy nebolo. A keďže všetky tieto kroky týchto vlád diletantských od 20. roku samozrejme pozorne sledovali aj orgány, ako je SIS, BOS, Vojenská spravodajská služba, alebo prokuratúra, súdy, proste všetci, čo mali dohliadať, tak v podstate dohliadali a mnoho materiálov bolo, hoci neboli pustené do éteru alebo neboli dané na spracovanie policajným vyšetrovateľom alebo prokurátorom, cez to všetko boli evidované a uložené niekde nejakých tajných sejfov. No a keďže vidia v tých prieskumoch, ktoré sa ukazujú, a tie prieskumy sú podľa mňa aj tak ešte skreslené v neprospech opozičných strán, ale už nemôžu, keď má niekto, poviem príklad 35%, nemôžu mu dať 5% ani 15%, ale tak snažia sa to dávať tak, že teraz má Smer, naposledy mal 24%, tuším, percent, okolo 25%. Ale nedal by som ruku do ohňa, že tam nie je 35% u Smeru a takisto si myslím, že ďalšie pronárodné strany, ktoré sú tam, teda ja pevne verím, že Hlas nezlyhá, aj keď teda mám veľké výhrady voči Pellegrinimu a Slovenská národná strana by mala byť v poriadku. Samozrejme, vy už viete, aj poslucháči možno, ktorí vás počúvajú, že mám obrovské výhrady voči republike, ale len sa to teraz potvrdzuje. Vychádzajú také veci von, že všetko to, čo som hovoril pred rokom, dnes to už oficiálne vychádza von. Dokonca najnovšia správa hovorí o tom, len krátko sa zastavím pri Uhríkovi, že ten človek bol vlastne odchovanec medzi mladými SDKU. Čiže kto to bol vlastne? To je odchovanec Dzurindu a Mikloša. Dzurindu, ktorý dal bombardovať alebo povolil preleti na Jugosláviu. Toho Mikloša, ktorý zrujnoval v podstate Slovenskú republiku a naďalej by ju chcel ruinovať a dostať ju vlastne do totálnej do bezprávneho štátu a bez proste to tam už sa, u nás sa už robí genocida. Myslím, že aj to k vám príde v septembri aj k nám, že vymysleli nový vírus, nejaký X, a tak ďalej. Čiže toto je jedna banda, ktorá si zaslúži tie najvyššie tresty. U nás sú bohužiaľ najvyššie tresty do životie a myslím, že by ani nebolo spravodlivé, keby títo ľudia bolo by spravodlivé, keby ich poriadne vyšetrili spravodlivé, ja som za spravodlivé procesy, ale iný trest ako trest smrti, keby bol, by som im nedal, pretože oni musia vedieť, čo urobiť a musia to pocítiť na vlastnej koži. Čiže prajem im, aby boli spravodlivo vyšetrení, spravodlivo obvinení a ešte spravodlivejšie potrestaní. No a toto je ten najväčší dôvod, prečo teraz začali všetky tie útoky. Počnúť šéfom SIS, šéfom dokonca krajská prokurátora, na Žilinku chceli dať generálneho prokurátora, chceli dať žalobu, obvinenie teda. Takže najvyšší kontrolný orgán SBU, bezpečnostný úrad, teda, ktorý má za úlohu previerky robiť týmto ľuďom, ktorí sú vo funkciách, tak všetkých týchto ľudí mali aj zobrali na 24 alebo 48 hodín boli vo vyšetrovačke, potom ich museli prepustiť, lebo tam neboli žiadne dôvody, ale už navrhli ich odvolanie a výmenu. Čiže cieľom možno v tomto momente nebolo ich zavrieť, lebo musia na to mať samozrejme dokonalé dôvody a dôkazy, ale cieľom ich bolo odstaviť,
o tej funkcie, ktorú vykonávajú, aby mohli prešetriť a hlavne pozrieť všetky tie stopy, ktoré vedú k ním, ktoré by ich vlastne usvedčili, týchto zločincov, ktorí sú tam v tých funkciách. Ja si myslím, že u vás to nebude o nič lepšie a ten český národ, keďže sme bratské národy, by si mal dobre všímať, čo sa u nás deje, lebo toto musí prísť aj ku vám. Tiež musia prísť predčasné voľby, tiež musia urobiť všetko preto, aby táto vláda vaša nedovládla. Ale neviem, aká je situácia podľa tých prieskumov, ktoré boli na Slovensku, tak my sme na tom celkom dobre. My máme okolo 70% pronárodných, proslovanských a tak ďalej občanov, voličov a tých tak ľahko nezlomia. Hoci sme bojazliví, mnohí z nich sú, teda ja neberiem tých ľudí, ktorí otvorene hovoria o týchto problémoch a neboja sa hovoriť pravdu. Veľmi samozrejme bolo na čase, aby tú otvorenosť začali hovoriť aj opozičné strany, politici. Len ja niekedy mám dosť vážne obavy z toho, že budú tí opoziční politici o moc lepší ako títo, ktorí sú tam. Určite budú lepší o niečom, lebo to, čo hovoria, to už nemôžu nejak poprieť, že to povedali. Len ide o to, že každý z nich má nejakú históriu a na každého niekto čo si vie. A jedine, čo ma napadá, čo som si teda predstavil, je Island. Islandská revolúcia. Určite viete, o čom hovorím. Áno, áno. Hlavne pán Kapal, že to ich treba všetkých zahnať za hranice alebo pozatvárať. Zbaviť sa všetkých tých dlhov, ktoré narobili títo zlodeji a začať odznova urobiť hrubú čiaru a začať odznova nasadiť čestných, dobrých ľudí, hoci tiež mám pochybnosti o tom, že či by aj tí čestní ľudia po pár rokoch pri príležitostiach neskončili niekde na úrovni týchto. No, neviem, nie som si tým istý, mám dosť rokov na to, aby som mohol tak uvažovať, ale poznám aj dosť čistých ľudí, len aby sme tých čistých a pravých ľudí našli, aby mohli vládnuť tak ako vo vašej, tak aj v našej republike a vlastne v celej Európe a na celom svete by bolo veľmi dobre. Tak u nás to máme, pane Marčeku, o to horší, že tady ta vláda má 108 a byť se mezi sebou někdy taky řežou, teďka se tady perou o ministra spravedlnosti Blažka, tak přesto vědí, že kdyby se rozhádali a tak 108 by přestali mít, takže už by je nikdo nezvolil, tak se tam budou držet tou 108 zuby nechty až do konce volebního období, to znamená do roku 25. Jo, takže já nevěřím, že tady u nás by byly předčasné volby, protože tato pětikolka se toho drží jako klíště. No ale my jsme mali těž 93. A teraz nie som si či 93 alebo 103, čo bola ústavná väčšina a pomalinky sa to začalo rozpadať. No ale tady sa nic nerozpadá. Musí byť tlak z národu, rozumiete, aby tí politici si vstúpili do svedomia, aby si neboli istí s tým, že im to prejde. Oni si musia uvedomiť, že aha, ale tu je veľký tlak z toho národa. A pozor, tu treba veľmi pozorne vnímať aj to, čo sa deje vo svete. Hlavne v Rusku, na Ukrajine a v Európe. Pozrite sa, čo sa deje teraz summit v Afrike, kde sa hovorí otvorene o BRICS-e. Dnes som rozprával práve s mojimi priateľmi v Rusku. Na budúci rok bude predsedať Ruská federácia a je prihlásený už teraz, dalo prihlášky 36 krajín sveta. Rozumiete, 36, ale nie malé krajiny. Keď zoberieme, že teraz sú tam mocnosti, ako je Čína, Rusko, Irán, kto tam je ešte? India, áno, to je tiež obrovská krajina. Brazílie. Brazília, áno. Týchto 5 krajín je tam. Už niektoré požiadali ďalšieho členstva, ale 36 je nových, ktorí na budúci rok budú prijaté. Zoberte si týchto velikánov, čo sme teraz menovali, tých 5, plus 36 nových a medzi nimi sú také krajiny ako Pakistán a proste ďalšie krajiny. A to už s obrovským počtom obyvateľov a s obrovskými armádami. Čiže
Já si myslím, že právě tímto africkým summitom tohto BRICSu dolaru už odzvoní. A teraz už Amerika nebude nič iné robiť, iba sa bude snažiť jednoznačne využiť svoju silu, ale tu už ani nemá u koho. Keď už také krajiny, ako je Saudská Arábia, odskočila od nich a ide sa prihlásiť do BRICSu, alebo, rozumiete, však to boli naprosto verné krajiny Spojeným štátom americkým. Dnes už sa nemajú o koho oprieť, okrem svojej veľkej Británie a neviem, či už aj tá Francia to predýcha, tie dvojročné nepokoje. A potom to pôjde nad radom. Je jasné úplne, že bývalé východné Nemecko takisto robí obrovské problémy. Už na druhé miesto v Nemecku, v nemeckom parlamente, podľa prieskumov by bola tá ADF, tá nemecká... Alternativa pro Nemecko, áno. Tá pronárodná... Áno, AFD. Áno, no tak táto strana už je na druhom mieste. Áno, viem. A to ešte nemajú dovolie, ešte majú pomerne dosť ďaleko. Takže tá situácia sa skutočne mení na celom svete. A teda nás najviac zaujíma teraz to, čo sa udeje v Európe. A preto si myslím, že žiadna vláda, či v Čechách alebo na Slovensku, si nemôže byť istá tým, že nepríde k prudkej zmene, geopolitickej zmene už v budúcom roku. Chápete? Áno, geopolitická zmena by to mohla zmeniť, to je pravda. Ano. Toto by mohlo posilniť aj myslenie ľudí, aby si boli toho vedomi, že nie sme až takej kaši horúcej, ako sa zdá, pretože tá kaša vychladne, bude jedla a my môžeme sa rozhodnúť presne, čo urobíme, tak ako Češi, tak aj Slováci. Preto, lebo čím bude bližšie k dohode, však k tomu sa vrátime v tej časti, keď budeme hovoriť o Rusku, čím je bližšie k tej dohode medzi mocnosťami a Ruskou federáciou, lebo toto nie je, samozrejme, každý v Čechách a na Slovensku vie, že toto nie je vojna Ruska a Ukrajiny. To je nahnanie biedných ukrajinských ľudí po Majdane 2014 do konfliktu s Ruskou federáciou, aby sa Ukrajina dostala do NATO a boli čím bližšie k ruským hraniciam a im jedným jediným cieľom je urobiť Majdan v Rusku, v Moskve a získať ich všetky nerastné bohatstva, súroviny. Lebo Rusi sa nádherne odstrihli od celého sveta, v podstate toho západného, myslím, európskeho, od EÚ a Spojených štátov amerických a otvorili dokorán dvere všetkým normálnym krajinám, ktoré chcú spolupracovať, ako je Čína. A oni majú oveľa väčšie obchody teraz prichystané a pripravujú, ako mali, kým mali záväzky voči Európskej únii a Spojeným štátom americkým. Nejaké obchodné vzťahy. Ja som sa vrátil teraz minulý týždeň v sobotu z Ruska a môžem vám povedať, že oni hovoria, že ďakujeme Európskej únii a Spojeným štátom americkým, že nám urobili sankcie, že dali sankcie na Ruskú federáciu. Lebo my aj tie závody, aj to všetko, čo sme mali, pozatvárané, čo za Jelcina, na čo nám je, však to doviezeme, to bude dovoz a urobíme import, export a že nastane živé obchodovanie a tak ďalej, že my to nepotrebujeme. Prestali vo veľkom pestovať pšenicu, jačmen, všetky tie obilniny a zrazu zistili, že už nie sú sebestační. Ale po týchto, ja neviem, 5 rokov sú tie sankcie, po týchto 5 rokov sankcií všetko dali na pôvodné miesto a opäť sa dostali na prvé miesto v tých poľnohospodárskych produktov v sebestačnosti. Takisto všetko vyrábajú. Dokonca mi hovorili také zaujímavé prípady, že odišla nejaká veľká juhokorejská značka automobilov a nechala tam všetko, Japonci. A oni hovorili, že oni začnú vyrábať tak, jak to vyrábala Čína, oni začnú vyrábať. Dokonca Mercedes závod, ktorý tam bol, Nemci odišli a auto ostalo, oni začali robiť auta pod iným názvom, však oni vedia každú jednu súčiastku, ktorá ide do toho. Čo tam oni potrebujú, viete? Takže nakoniec celá západná Európa vlastne nevyhúpala s Ruskom, ale Rusko vyhúpalo s nimi.
takisto si myslím, že Spojené štáty americké budú tiež kruto plakať. Hoci aj tam sú normálni ľudia, však tí republikáni majú podobné programy ako my. Ja mám aj tam kamarátov, s ktorými telefonujem a hovoria, tento Biden a táto banda demokratická by mohla už skončiť, lebo oni robia takisto také kroky, však viete, čo urobili s tými černochmi. Ja nechcem teraz narážať na tú rasistickú tému, ale teraz sú v opozite v podstate bieli. Čierny môže všetko, bieli nič. Keď napríklad černoch povie černochovi, že neger, tak je všetko v poriadku, ale keby povedal bieli černochovi neger, tak je do basy. Chápete? A toto, takýto príklady mi hovoria samotní Američania, ktorí tam žijú. Tak potom my sa nečudujme, že prichádza k nejakej globálnej zmene a tá neprišla sama. Dokonca viem aj o takých veciach, že vo Vatikáne majú byť veľké zmeny a že ja viem, že by Čechy nie sú až tak nábožensky založená krajina ako Slovensko, ale politika Vatikánu je veľmi dôležitá pre mier na svete, lebo keď tam bude dobrý pápež, tak nebude podporovať ani LGBTI, nebude podporovať, však je nikto nehovorí, že príslušník LGBTI nie je človek, však oni žili odjak živa medzi nami. Len nikto z nich neprezadzoval verejne spolužitie dvoch osôb jedného pohlavia. Ani nebola povolená výchova týmito ľuďmi deti. Jak môžu dvaja chlapi, keď si neurobia deti a mať vzťah k tomu dieťaťu. Ja viem, že môžu byť aj také prípady a môžu byť možno niektorí, ale ja viem, že aj v Nemecku bol taký prípad, že si adoptovali dve deti a nakoniec po 4 alebo 5 rokoch tie deti si pohľadne zneužívali. Áno, áno, to bolo i ve Spojených štátoch. To písali normálne verejne médiá. Takže vždy tam bude nejaká abnormalita. A v mnohých krajinách, však netreba ísť daleko, nebudem spomínať Rusko, ale spomínajme Arabské Emiráty alebo arabský svet, muslimov, však tam je to hriech. Mě by zajímalo, pane Marčeku, když jste se vrátil z toho Ruska, tak já jsem četl tady zprávu ze Spojených států, z materiálu, teda sdělovacích prostředků amerických, že v té ukrajinsko-ruském konfliktu, ve skutečnosti to je konflikt 50 států proti Rusku, takže už tam na obou stranách padlo skoro 750 000 vojáků. Samotné izraelské tajné služby připustili, že tam ty ztráty jsou 7:1 v neprospěch Ukrajinců. Co ale umírají tam i ruští vojáci a umírají ve velkém množství. Jak se na to dívají? Určitě jste se v Rusku bavil s obyčejnými lidmi. Jak se oni dívají na tu válku? Já jsem si tady přečetl, že obyčejní Rusové v našem mainstreamu, protiruském samozřejmě, neobjektivním, tak že ti lidé už se začínají bouřit. A že Putin ztrácí. Ano, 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 ruští lidé. Já pokud vím, já vím o ukrajinských lidech, kteří se bojí. Já určitě se najdu v Rusku aj taky, kteří nesouhlasí celkom s tou vojnou, ale můžem vám uvést zopár, ak se dokončil a můžem hovorit. Ano, ano. Takže povedal by som asi toľko, že samozrejme, že tam nechodím preto, aby som chodil na dlhodobé prechádzky po Moskve alebo v horách Kaukazu alebo na Kryme, alebo som bol pozrieť aj v Stalingrade, keď tam bola tá slávnosť oslobodenia, takže ja sa samozrejme, že sa rozprávam s ľuďmi, lebo mňa ako človeka to veľmi zaujíma. Napríklad posledný rozhovor som mal predtým, než som prešiel z Vladikavkazu, som sa potreboval dostať na letisko do Tbilisi, lebo už Tbilisi začalo inak lietať aj do Moskvy. Nastala tam zmena vo vládnutí, je proruská vláda teraz, aj prezident, takže je to lepšie, tie vzťahy, ako mali predtým. Mm-hmm. Ale chcel som povedať, že ma viezol jeden šofér, ktorého sme si objednali, aby nás cez tie hory Kaukazu previezol až do výšky 2600 metrov. Išli sme 200 kilometrov, som si dal 9 hodín na tú cestu a nakoniec sme lietadlo zmeškali do Tbilisi, lebo 3,5 hodiny nás držali na hraniciach. Boli obrovské šóry, tam je veľký presun tovaru, kamióny a tak ďalej, to je najväčšia katastrofa aj pre osobné auta, zatiaľ to nebolo nejak oddelené.
a dostali jsme ještě jedno pokazené nákladné auto, ostalo na cestě, to byla další šora, další hodina straty, takže já jsem 4,5 hodiny mal stratu a o 17 minut jsem zmeškal lietadlo a kvíli si jsem ostal, čo teraz, viete, tak potom mi našli ještě letenku na druhý den ráno z Kyucumi, to je ďalšie mesto, asi 280 km, tak jsem prešiel autobusom až do toho mesta, odtiaľ jsem ráno odletel a tak ďalej, ale o tom chcem rozprávať, že jsem išiel so šoférom, s ktorým jsem sedel v podstate 9 hodín v aute a rozprávali jsme se o všetkom. O tom, ako národ, a viete, kaukazský národ je troška iný možno ako ruský, lebo to je iná natura. Tak čečenský vodca alebo prezident, vieme, že to sú tí takí bojovní, charakterom, to sú gurali. No a ten mi hovorí, že oni v tej vojne mnohí tam majú, že on tam má brata, ktorý bol v tej vojne asi pol roka, alebo oni tam majú aj normálne na ruku a idú tam, ja neviem, na pol roka alebo na 3 mesiace. Po 3 mesiace príde domov, môže skončiť alebo môže ísť naspäť. Ale že ten jeho brat, poprvé som sa ho tak kamarátsky spýtal, že či mi môže povedať, koľko bola jeho výplata. A on hovorí, že to vychádza asi na 2000 eur, čo je u nich ale obrovský peniaz. To je 200 000 rublov mesačne. Čiže keď je tam pol roka, tak má 600 000 a za to už dostane nielen auto, ale dostane byt a tak. Plus, keď sa zúčastní nejakej bojovej akcie a urobí nejaký hrdinský čin, zachrání někoho, alebo prostě preukáže se jeho statočnost, tak dostane významenie, s tým ide automaticky obrovská odmena, tak tiež, a plus dostávajú títo hrdinovia aj od štátu byty zadarmo, rozumiete? Majú pridelené byty. Takže ja, tento sa vrátil z tej vojny, ten jeho brat, a hovorí, že ten brat mu hovorí, no tak už ostaneš tu, a tak, že povedal, áno, že ostanem. A po 3 mesiacoch hovorí, ale ja tam mám kamarátov a ja ich len tak nenechám v tej vojne a okrem toho mi to aj finančne dosť pomáha, že ja idem naspäť. A išiel. Rozumiete? A keď som sa pýtal aj iných ľudí, toto je len jeden taký konkrétny príklad, ale oni sú si všetci vedomí, že keď teraz nezabojujú za svoju vlast, tak sa im to môže vypomstiť. A že tá vojna alebo ten prevrat, ktorý by prišiel pri prípadnom Majdane alebo niečo podobné, by im ďaleko viac ublížilo, ako to, keď teraz pôjdu a pomôžu si ochrániť to svoje územie a tak. Im tiež vadí to, že na Donbase sú zabíjani občania, ukrajinskí občania ruskej národnosti. Viete, tak im to nie je jedno. A preto vnímam ten ruský národ, teda to ruské spoločenstvo, lebo tam sú rôzne národnosti, tak ich vnímam ako veľmi rozumne zmýšľajúcich ľudí a dobrovoľne zmýšľajúcich, že tam nie je násilný, jak na Ukrajine vidíme, že rekruta chytia, nasilu ho zoberú do auta, vycvičia, zoberú do výcvikového tábora, dostane zbrania a musí ísť na vojnu. A vojaci, ktorí idú bojovať, tak za nimi sú ďalší, že keby niekto chcel dezertovať alebo chcel by sa vrátiť naspäť, že nepôjde ďalej, tak ho jednoducho A nemyslím si, že ti ľudia by klamali alebo nehovorili pravdu. Tak toto mám preverené. A potom počujeme sa dobre? Zatím se slyšíme. Áno, dobre, výborne. Potom sme sa bavili aj o takých veciach, napríklad, že čo sa stane s nami. Oni hovoria, že vy tiež nesmete byť, alebo nemôžete byť úplne kľudní, lebo napríklad v Ukrajine, na Ukrajine letiska a tak ďalej, to infraštruktúru, to všetko Rusi bombardujú, aby nemohli na nich útočiť odtiaľ lietadlami a podobne. A on hovorí, ale keď my bombardujeme všetky letiská na Ukrajine a vojenské objekty, tak čo urobí NATO a čo urobí Ukrajina? Odkiaľ budú lietať? A tu sme sa zamysleli nad tým a prišli sme na jednu logickú úvahu a dnes vidíme, že je to tak. To som ja už v 2018 roku hovoril v slovenskom parlamente, keď sme boli protestovať s ľuďmi, s občanmi pred ministerstvom zahraničných vecí, keď sa mala prvýkrát a hovorilo sa o podpise zmluvy s
so Spojenými štátmi americkými na tie dve letiska, že oni dajú len na opravu 100 miliónov, pristávacie dráhy. A ja som vtedy povedal, no vážený, to nikdy nebude o tom, že oni nám vybetonujú pristávacie dráhy len preto, aby sa našim stíhačkám lepšie pristálo. Keď podpíšeme raz s nimi zmluvu a dostane to do správy, nie NATO, ale Spojené štáty americké, tak tie dve letiska sa stanú územím Spojených štátov amerických. A tak presne sa aj stalo. Tak ako Sliač, tak aj Malacky sa stali vlastne terčom ruských ozbrojených síl. Pretože oni hovoria, že keď jedno lietadlo, kuchyňa je to letisko presne pri Malackách, vyletí z kuchyne alebo zo Sliača, ako môžu tí Rusi vedieť, ja som to vtedy povedal, oni si ohradia ten priestor, vybudujú si tam sklady, vybudujú si tam ubytovne pre amerických vojakov, pilotov, letcov, letecký personál a do toho priestoru sa už nikto nedostane tak ľahko. Tam budú sektory, kde im dovolia pozrieť, možno stať armu, alebo jak si kde si kefujú topanky. Ale do tých ostatných priestorov sa nedostanú. A hovorím, ako my vieme, že tam nebudú rakety s jadrovými hlavicami? A ako my vieme, keď už to všetko takto bude urobené, že budú to mať Američania, že odtiaľ nezačnú vylietávať lietadla smerom na Ruskú federáciu? A teraz moja základná otázka je, dovolí niekto vylietieť takej stíhačke, ktorá pôjde z našej záchrane s nejakou hoci len malou jadrovou hlavicou, aby sa dostala nad územie alebo priblížila k územiu Ruskej federácie? Nie. Nedovolí. A kde budú páliť potom tie ruské rakety? Tam na Ukrajinu, keď odtiaľ nebudú štartovať, budú páliť tam, kde tie, tak ako sú na Slovensku, tak budú aj v Poľsku tieto vojenské letecké základne. Neviem, či máte vy nejakú leteckú základňu v Čechách? No máme, ale máme také dvie. Taky si zabrali Čáslav a Mošnov. Ale už je to ich? Už ste podpísali smlouvu? Áno, už se podpísala smlouva. Áno, vlastne tak som to čítal, hej. Že, a nejenom že, to, pane Marčeku, oni dostanou, oni ty Američani od nás dostanou celkem 11 objektů, kde budou ty jejich základny, 11 objektů. Letiště dvě, ale těch objektů 11. Například ve Staré Boleslavi byla vybudovaná za minulého režimu odpalovací základna. Jsou tam, je to v lese, v podzemí, jsou tam odpalovací rampy. Ty se předělali a oni teď tu Starou Boleslav s těmi odpalovacími rampami dostali k ruce. To znamená, oni podle té smlouvy nejsou naše úřady vůbec oprávněné kontrolovat, co oni tam dovážejí. Takže my vůbec nebudeme vidět, jestli tam nedovežou skutečně ty jaderné zbraně. To je přesně to, co jsem hovoril já. Ano, přesně tak. A na to minister, náměstník ministra Lavrova, minister, náměstník ministra zahraničních věcí, povedal, že jeden poslanec v 2018 povedal, že keď sa postavia základne, že tam môžu byť jadrové hlavice a tak. On ma presne komentoval, čo som povedal a povedal, že toto presne tak bude. Tí Američania si tam dajú tie rakety s tými jadrovými hlavicami a budú odtiaľ vylietať, keď príde k nejakému konfliktu. A to ešte nebolo ani chýru, ani sliku o tom, že bude nejaký konflikt na Ukrajine. Už vtedy som upozorňoval na to, že toto keď sa stane, tak sme súčasťou vojny. Ja už to vidím tak, že my už sme v nej. Vlastne je len otázka času, kedy k tomu príde, že od nás vyštartuje prvé lietadlo napríklad z nejakého našej prezidentky Čaputovej, a to nehovorím o vašom generálovi, ktorý musí mať 100% zelený mozog vycvičený na vojnu. Čiže naša Zuza musí poslúchať, ale on je na to zvyknutý, takéto rozkazy dávať a určite sa, tak vojačkovia, viete, že sa bude tešiť, že odtiaľ vyletí raketka, odtiaľ pôjde jeden pluk tam a tak ďalej. Proste to sú ľudia, ktorí sú tak jak americkí, alebo jak možno aj ruské generály, že tú vojnu sú na ňu zvyknutí a im je jedno, koľko obetí bude. Áno, presne tak, je im jedno, kolik bude obetí. Takto sa veľmi ľahko dostaneme do konfliktu, ale čo je horšie, ja som dneska počúval Piakina a
nevím, či ho někdo u vás počúva, ale... Poslouchá se taky. Tak ten dneska povedal, že jsou připravené mírové rozhovory a počúvajte, však si to dneska můžete pustit, čeci, kde Ukrajina je připravená, teda Američania a NATO a Európska únia jsou připravené Ukrajinu rozdělit mezi některé krajiny. A doslovně jmenoval Polsko, Česko, Maďarsko a Rumunsko. Teraz si predstavte, že my s Maďarmi dostaneme, príkladne hovorím, Zakarpatskú Rus, Poliaci dostanú tam ten sever a Rumuni sa podelia ešte o nejaký kúsok s Maďarmi, áno? A na čo nám to bude? Na to, aby v prípade konfliktu už to bude akože nám pridelené územie, ale zároveň to bolo pôvodné ukrajinské územie. A takto nás úplne hravým spôsobom zatiahnu do vojenského konfliktu. A Rusi samozrejme s takouto formou nesúhlasia, lebo vedia, že by to bol veľký problém, ešte väčší, lebo však oni nemajú záujme zase strieľať a útočiť na ďalšie slovanské krajiny. Však Ukrajina je vlastne ich ľudia, Ukrajina, ktorí pred Kievská Rus, všetci vieme dobre, čo bolo, nie? Však to bolo srdce Ruska. A dnes to je najväčší nepriateľ alebo konkurent Moskvy. A čo my chceme? Zase, alebo chceme dopadnúť tak, ako dopadla Jugoslávia s Američanmi? Však my tu nepotrebujeme žiadne vojska, ani ruské, ani americké. Ale keď bude treba, radšej budem stokrát chránený Slovanmi, ako nehovorím o Rusom, ale o slovanskej jednote, ako byť chránený Bundestagom alebo UEHARmi. Chápete? A toto všetko hrozí, toto málo kto vie, tieto veci, čo hovorím teraz. Toto všetko sa chystá. A ja si myslím, že ak nebudú naše vlády nebudú, oni urobia všetko to, čo im povedia, ale ak národ český a slovenský nebude veľmi ostražitý a nebude bojazlivý, tak sa dožije toho najhoršie. A to snad nikto nechce. Ani liberál, ani LBGTI, ani národňár, ani ja neviem, progresivec, to je jedno. Nikto nechce vojnu, aspoň si myslí. Ja osobne sa nebojím ničoho, ale vojny sa bojím. Lebo to už nebude vojna, že ideš a kopia na kopiu, alebo luk na luk, alebo oštep na oštep, alebo meč na meč. To bude iná vojna. Šláhne jednak okrídená raketka s väčšou náložou a jedno mesto je v kybli. Přesně tak, tady to vůbec ani nemá cenu uvažovat o nějakých tankových jednotkách, dělostřelectvu, tady to bude válka raket. Ale přesně, jak říkáte, já té války se také hrozně bojím a ani ne tak o sebe, protože jsem stejně starý na konci života, ano, ano. Ale mám tady děti, vnuky, pravnuky, já bych rád, aby mohli žít v klidu, v míru, v krásné zemi. Tak jako jsme aspoň část života lehkého prožili a pěkného prožili my, jenomže oni právě dělají všechno pro to, aby tohle zničili. Ale co by mě zajímalo, pane Marčeku, ještě. V současné době se tady u nás... Velké dík za ten názor. Perfektní jste. Děkuji. No tak to je, my si zatím stojíme celou tu dobu. Protože já opakuju tady často, že já jsem proti jakékoliv válce. Navíc, když proti sobě válčí lidi, kteří proti sobě vůbec nic nemají, ani se nevidějí a neznají, jo, to znamená, že umírají jenom pro nějaké papaláše, kteří si to přejou. A jsou z jedného rodu přitom. A přitom jsou čo to... Čo my máme bojovat s Ukrajinou alebo za Ukrajinu? Ano. My ani proti Rusku, my se necháme nahovorit takými chrapuňmi, jak jsou Spojené státy americké největším agresorom spolu s NATO. Však predsa to my nepotrebujeme. Přesně my by sme všetkých týchto štváčov mali pozatvárať do basy a hotovo, koniec. Ale ono to príde. Ja som presvedčený, že dlho to nebude trvať. Len prosím, tak ako vás v Čechách, tak u nás na Slovensku, buďme pripravení na to. Buďme odhodlaní na to. Chrániť si svoju zem, tak jak naši predkovia. Predsa my sme tu neprišli na tento svet na to, aby to, čo naši predkovia vybojovali, aby sme to odovzdali nejakým zasraným amíkom. Alebo NATO, alebo Nemcom, alebo
komukolvek inému. Však dosť nakolonizovali, povydierali po celom svete krajiny, štáty, občanov, ľudí, zbedačili. A my im to ešte dovolujeme. My sme civilizovaný národ, alebo národy. My si to nemôžeme dovoliť. Na čo máme tie hlavy? Na to no, na okrasu? Alebo aby sme si ich strihali? Oni, pán Máček, udelajú ve škole už přes 30 let všechno proto, aby v těch hlavách, aspoň tady v Česku, toho moc nebylo, protože ta úroveň školství je dolů. Ale co by mě zajímalo, vy máte určitě nějaké informace, protože tady problesklo, že ten majitel nebo hlavní manažér a mecenáš Wagnerových jednotek, takže je po smrti, že spadlo s ním letadlo. Byl tam i s ním ten jeho zástupce, ten velitel Utkin. Hlavní velitel, ano. A přes, teď jsem se dočetl, že ta letuška, která v tom, to bylo soukromé letadlo, malé, takže předtím, než to letadlo startovalo, tak napsala SMS-ku rodičům, že se tam něco děje divného s tom letadle, že tam někdo něco montuje. Jo, to tam napsala, nakonec s tím teda taky odlítla. No a teďka by měly být po smrti. Máte nějaké informace, které my tady nemáme? Pýtal jsem se na to pravdu povedět, jsem telefonoval do pár přátelům odtiaľ a ako si jsou zdržanliví. Tie správy, ktoré chodia od nás, sú veľmi smiešné, také, že zostrelili, že dve rakety dostali a že vlastné vojsko ich zostrelilo, ale ľudia, ktorí boli očití svedkovia, hovoria o dvoch výbuchoch, ktoré nastali vo vzduchu, keď lietadlo normálne letelo. A ťažko je definovať, či tie výbuchy a ten požiar, ktorý následne vznikol, bol z rakety alebo bol z výbuštiny, ktorá bola v lietadle. Ale v každom prípade si myslím, že toto je vec, ktorú nechcem rozoberať, nerad by som ho rozoberal, preto lebo toto sú ozaj interné záležitosti Ruskej federácie, pretože ja Prigožina som bral ako človeka, ktorý bol svojím spôsobom priateľ s Vladimírom Putinom, s prezidentom Ruskej federácie a zo pár vecí mi to nesedí. Nesedil mi ani ten tzv. Puč, ktorý pretože nebude niekto ťahnuť na Moskvu s nejakými pár tisíc, 80 tisícami vojakov, keď Rusko vie za 2 hodiny zmobilizovať 1 000 000 vojakov. Však to je nezmysel. To sa mi proste nezdalo. A ďalšia vec. Bolo krásne, jak sa tí Wagnerovci presunuli do Bieloruska vlastne nenápadne. Oni išli akože na Moskvu, ale zrazu boli pri Minsku a sú nakoniec zostali, ja neviem, 200 kilometrov od Varšavy, obrazne. Zase neviem presne, koľko je to kilometrov, ale ďaleko to nie je. Takže keď to takto bereme, všetko je tam záhadné a všetko, čo by som teraz povedal, by mohlo znieť ako konšpirácia. Preto si myslím, že nakoniec to mohli urobiť kľudne. Poviem, a už to berem tak, že môže to byť aj konšpirácia, že mohli tam byť nejakí podplatení technici v tom lietadle, tí leteckí mechanici, ktorí tam mohli čosi dať a zmanéžovala to aj nejaká armáda. To je jedno. Zoberte si. Každý, asi nie každý, ale mnohí sú podplatiteľní a také niečo mohlo zafungovať tam a mohla tam byť aj nejaká nálož a tá mohla explodovať vo vzduchu. Ale ja fakt, toto je téma, ktorej sa vyslovene celý deň vyhýbam, aj keď sa ma veľa ľudí pýta, aj ja som sa veľa ľudí pýtal, ale veľa, vlastne väčšina, prevažná väčšina, vlastne nikto mi konkrétne nepovedal, ale každý mi povedal, to je vec, ktorá sa teraz skúma a nebudem sa k tej radšej vyjadrovať. Čiže nikto sa nechce k tomu nejak detailne vyjadriť, ani hovoriť, dokonca mi hovoria, v ruských televíziách beží to, že sa to vyšetruje a tak ďalej, čiže ani ruské médiá sa k tomu nejak špeciálne nevyjadrujú, ale na rozdiel od ruských, naše už hovorili, dva výbuchy, padlo, raketa, ruská protiletecká obrana zostrelila to lietadlo a tak ďalej.
Já si myslím, že oni by věděli úplně kludným a jiným způsobem, keby se chceli někoho zbavit, tak to určitě dokážu. Keď naši banditi sa dokázali zbaviť generála Lučanského normálne pred verejnosťou v kriminále zaisteného vo väznici a tam tvrdiť, že hlavu si rozbil tak, že búchal si ju sám, temeno hlavy o stenu a že oko si vypikol, bol zatlačené do lebky, takže posiloval šinkou a s tým koncom činky si udrel do oka. A rebra si zlámal tak, že padol na roh postele a obesil sa na 1,20 m postele, 1,90 cm chlap. Tak toto už, keď niekto uverí, tak to normálne nech začne papať ženo. Ženo, viete. Přesne tak, ano. A to je také, ale pane Marčeku, možná jeden z příčin, protože já jsem někde četl, že jsou tam politici, kteří v případě, že by vyhrál Fico volby, tak už říkali, že by chtěli otevřít právě případ Lučan. Lučanský, no. Ano, to, no, já si myslím, že to si nebudu želat len politici. A tu je to velmi smutné. Já jsem dostal skoro 3 roky, jsem vyfasoval za pana generála Lučanského, že jsem v čase nucovom, keď byl zákaz vychádzky a tak dále, já jsem ušel před policajné riaditeľstvo zapalit sviečku a vyzval som ľudí, že kto sa cíti a chce si učiť pamiatku, nech príde zapaliť sviečku a ja som povedal, ja tam idem o 14. Ale nikoho som nevolal. Ja som len povedal, že ja tam idem o 14. zapaliť sviečku. A chceli mi hneď našiť paragraf. Mm-hmm. A tam bolo okolo 3 rokov sadzba, ale nenabrali to odvahu, aby ma odsudili, ale samozrejme, ja nie som až tak podstatný ako tí ľudia, ktorí veľa vedia. A Lučanský vedel všetko skoro. Ano. Vedel na Lipšica, na špeciálneho prokurátora, vedel na Matoviča, vedel na všetkých týchto diletantov, to poviem zatiaľ slušne, ale zaslúžia si oveľa tvrdší výraz. A však ja sa to nebojím povedať, sú to ľudia, ktorí neslúžili svojmu národu, ale plnili pokyny niekoho zo zahraničia. Všetci vieme, aký štát leží spoza oceánu, na druhej strane oceánu a nemusím sa ani vyjadrovať, ani menovať. Každý súdny človek vie, pre koho slúži táto banda naša, ako aj česká. Přesne tak, tady u nás, tady už dokonce tá naša predsedkyňa snemovny, já vždycky říkám, že to je výkvět moudrosti. To je snad jedna z nejmoudřejších političek. Tak ta prohlásila hned po zvolení, když jí, ona, když byla v opozici, řvala furt o ministerstvu, pak vyhráli podivným způsobem, ale vyhráli. No a oni zjistili, ta pětikolka, že jak paní Pekarové Adamové, tak paní Richtrové Olze nemůžou dát žádné ministerstvo, protože by že tomu vůbec nerozumějí, no tak je uklidili do vedení sněmovny, kde mají platy stejné jako ministři. A tady ta paní prohlásila krátce po zvolení, že přece tato vláda tady není proto, aby konala pro dobro lidí. Takže toto verejně prohlásila. Ano. To naša paní prezidentka je lepší, lebo ona povedala, že Slovensko je tak krásna krajina, že v ktorej si predstavuje, že ľudia sa nebudú báť umierať. Rozumiete? No, prezidentka Slovenskej republiky no, svojmu národu. Nesmia sa báť umierať. A to prišlo 24 000 mŕtvych po vakcinácii obyvateľstva. A koľko je ešte zomrie za ďalšie 3 roky, pokiaľ to bude mať taký účinok. A keď prídu ešte s ďalšou vakcínou na X COVID, alebo aká to bude nákaza, tak zomre ďalších 100 000 ľudí možno. A pomalinky začne s prepáčením kapať celý národ. No ale nejenom to, pane Marčeku. Slovanov. Jak na tom je Slovensko s léky? Tady v České republice neseženete pořádně léky. Antibiotika na bázi penicilinu nejsou. Léky pro děti proti horečkám nejsou. Já jsem dneska si šel pro léky, které beru a nebyly,
museli mi napsat jiné léky, které jsou stejného účinku, akorát, že se musí dvakrát tolik doplácet. Jak jste na tom na Slovensku? Taky tam máte nedostatek léku? Obdobné, nastala tu určitá zbura, ľudia začali protestovat a vláda sa spamätala, tak nejaké lieky teraz dodali, ale tiež sa to robí tými náhradami, že vraj je to ten istý liek. A samozrejme dokonca už zase dali nejaké taxi za jaj, napríklad na pohotovosť, keď pôjdete, budete musieť platiť. Áno, áno. Rôzne príplatky a tak. Čím menej dávajú ľuďom peniaze za odvedenú prácu, tým drahšie sú potraviny, pohonné hmoty, nájomné, elektrina, voda, plyn a tak. Jednoznačne chcú národ slovenský ako i český dostať do totálnej chudoby. Áno. A len chudoby, ale oni chcú, aby ti ľudia začali pomaly rozmýšľať, že a skrachoval som, padol som na dno, predal som byt, bezdomovec som, a dávali si pomaly slučky na krky a skákali do Vltavy alebo do Dunaja. Proto taky začínají, pane Marčeku, hovořit stále více a více o eutanázii. No, ještě toto a nakonec to dají tak, jak v Kanadě, že tam se jedná už o zákoně, že od 11 rokov. Ano, ano. Může dieťa povedať, to moja dcera velmi podrobně sleduje, protože tam nějaký čas žila a má tam dost veľa známých a s nimi na tieto témy rozpráva, tak od 11 rokov, keď sa dieťa rozhodne, že chce eutanáziu, že nechce žiť, tak jej rodičia v tom nemôžu zabrániť. No práve áno. Alebo keď sa dieťa rozhodne, že ja som teraz chlapček a chcem byť dievčatko, tak mu proste musia vyrezať pipík, alebo sú to jeho práva a urobiť z neho dievčatko a našiť mu prsa. Rozumiete? Áno, tak áno. To je tak zvrátené. Je to zvrácenosť. Že proste naša generácia, ako ste vy a ja, a myslím, že aj tá stredná to vôbec ešte nemôže prijať. Mozgovo to nemôže prijať. Takéto myšlienky. A teraz týchto malých, už dobre ste povedali, v školách, tak ako u nás aj u vás, už cvičia na to, že áno, však sa môžeš rozhodnúť, chlapček, dievčatko. Čo si, dokonca, že dneska sa otvárala nejaká škola, kde to bolo? Niekde, neviem, či to bolo Holandsku alebo Belgicku. Že na dverách, na Holandsku, na dverách bol nápis, že pri vstupe do školy sa môžeš rozhodnúť, či si chlapček alebo dievčatko. No čo, to je za kravinu. Strašné, áno, je to strašné. Ja tam prídem s pipikom a ja vôjdem do školy a poviem, od dneska som Peťuška. No. Rozumiete? Však to je proste, oni z tých chudákov maličkých, z tých detí urobia totálnych idiotov. Přesne tak, je to práve to. Víte, ono tady je ta doktrina, oni to ty sluníčkáři nazývají konspirativní teorií, ale ono se to všechno naplňuje. O to, co ten nový světový řád chtěl depopulizovat země kouli a v podstatě dělají všechno proto, aby se to stalo, protože tyhle ty lidi, mladí, děti, které takhle zblbnou, tak ty samozřejmě nebudou mít potomky moci. No a o to jim tady jde. Já jsem dneska, představte si, nedávno, ne dneska, včera, nebo když jsem před případ, ano. Kdy nějaká ženská se chtěla nechat předělat na chlapa. Ne předělat, ona chtěla, aby byla uznaná chlapem, mužem, ale nechtěla podstoupit tu operaci. A oni to neumožnili, a teďka nevím, jestli to bylo v Kanadě nebo někde tady v té anglosaské zemi, ano. S tím, že jakmile oni ten status si dají, takže musí jí znemožnit reprodukční orgány. To znamená, že oni ji musí udělat neplodnou, takže ji udělají toho bimbasa, že jo, umělýho nějakého, ne, nefunkčního. Jo, už tam nepsali v tom článku, jak se ta dotyčná, nebo ten dotyčný, já nevím, ta osoba, jak se rozhodla. Ano. Ale, pane Marčeku, to je přece něco, co Slovensko je víc nábožensky založený než naše. Češi jsou braní jako nejateističtější národ na světě. Nebo v Evropě určitě.
Co je na škodu jinak, lebo tak to je proti těmto myšlenkám. Tohle to je proti božím zákonům přeci. Ano, je. Jak to můžou tohle to vůbec prosazovat? Je to hrozný, co se děje. Víte, co už když to nebereme, že bože zákony, když je někdo neveriaci, ale je to proti přírodě a proti zdravému rozumu. Ano, proti přírodě. Když už se někdo nechce riadit věrou, ale však věra je velmi zhodná s zdravým rozumem a s přírodou. Takže to sa nedá takto brať, že nie, že ja som, ja to nemusím rešpektovať, lebo nie som veriaci. Je to len na škodu, že tí ľudia si nezoberú to pozitívne, čo je v tej viere. Chápete? Áno, ja to chápu. Ja, tady... ja viem, že vy to chápete, ja si to tak pre seba hovorím a utvrdzujem sa v tom, že no pre mňa je to proste všetko veľmi nelogické, veľmi tragické. Je to trek, ano. Ja sa zamýšľam, že prečo sme do takéhoto štádia dospeli a potom mi z toho vychádza, že my sme to nezastavili. My, naša najstaršia generácia, alebo staršia, naše deti, ktoré sú tá stredná generácia, my sme to všetko mali zastaviť. A my sme sa len nečinne prizerali k tomu, ako si oni pomaly tú politiku robia. Mnozí z nás, teda ne my dva určitě, ale mnozí z tomu ještě tleskali. Já si připomínám slova Sokrata, který řekl, že nejhorší národ je ten, jehož zotročovatel z nich dělá otroky a oni ho ještě vítají. Tak já říkám ano, někteří z toho, že jim z nás dělají otroky ve vlastní zemi cizince, tak z tomu ještě tleskají. Je to něco příšerného, měli jsme to zastavit, ale... Pane Marčeku, jak? Bylo to velmi těžké. Tak, jak to robíme teraz, aj vy a já, mali jsme to začat robiť před 15 rokmi, alebo před 20 rokmi. My jsme to vtedy tak nepocítili, lebo oni nešli takým silným tlakom. Oni prostě ten kyslík pomaličky uberali. A my jsme nezistili, že už dýcháme len na polovicu plúc. Viete, my sme zistili, že až teraz, keď dýchame možno na tretinu plúc, že Boha, jak sa nám ťažko dýcha. Prečo? Nemôžeme toto. Kde je naša životná úroveň, ktorú sme mali? Přesne tak. Ten sprostý socík s prepačením, ja na neho nenadávam, ale všetci hovoria, že socík bol zlý. Dnes prevažná väčšina, keby som to štatisticky zobral, 80% alebo 80% určite tých starších by povedal, že za socíku sa žilo lepšie než teraz. Mnoho mých vrstevníků to říká taky. Takže, pane Marčeku, máme 20. hodinu. My si teďka dáme čtvrthodinku přestávku, pustím pěknou muziku. A vážení posluchači, vy můžete psát na pana Marčeka dotazy už teď SMS-kami na telefon 731 720 756, no a ve čtvrt na 9, až my se opět s panem Marčekem budeme slyšet a budeme si povídat, tak budete moci i volat přímo do vysílání. Takže pane Marčeku, za čtvrt hodinku se budu, za čtvrt hodinky se velmi těšit, se budu těšit. Tak ano. Začau. Zatím. Máme po přestávce a já volám pana Petra Marčeka. Slyšíme se, pane Marčeku? Ano, počujeme se. Dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Tak já se podívám na naše posluchače, jak se snažili. Mám tady nějaké otázky. Můžete ještě mezi tím něco povedat? Samozřejmě. Od toho tady jsme. Já abyste... jsem chtěl povedat to, že dnes jsem to skutečně pustil naplno, aby si to lidé uvědomili aj s tím pocitom, že to může mít samozřejmě následky, to, co jsem hovoril, lebo obhajujem pravdu, obhajujem slovanstvo, obhajujem aj skutočnú pravdu konfliktu na Ukrajine alebo špeciálnej akcie, aby som to tak nazval. A rátam s tým, že mi budú robiť zle, však mi aj robia, mám pozastavené účty, mám, nedostávam dôchodok a robia zle rodine, bratovi, synovi. Syn mi hovorí, že už to nevie, ako, že stále daňové kontroly, odskočili mu obchodní partneri a tak. Proste žijeme v totalite. Áno. A normálne fašistickom režime, toto nech si ľudia uvedomia. Ja mám tak, jak ste to krásne povedal vy, pán Kapal,
ja mám už dosť rokov na to, no nech si ma zavrú, nech si ma zožerú, nech ma zrazia, nech ma zabijú, mne to je jedno, ale ja chcem, ako aj vy, a preto ste mi dali šancu, aby sa naše oba národy prebudili, a chcem a apelujem na Čechov aj Slovakov, aby neboli zneužití alebo nedali sa zneužívať prostredníctvom svojich hnusných špinavých politikov bezcharakterných a v tomto poslednom veľkom liberálnom boji proti reálnym budúcim našim priateľom a možno raz sa my ten, alebo nám ten sen splní, že raz bude existovať nejaké spoločenstvo Slovanov, kde na nás nebudú si moc dovoliť brnkať po nose žiadny posratí anglosasi alebo Američania. Lebo slovanský národ je silný, je na 400 miliónov a nesmieme sa nikdy dať zlomiť a musíme odhodiť od seba ten strach, lebo my starší máme byť vzorom, stredná generácia by to mala dobre počúvať a pripojiť sa a mladí by si to mali uvedomiť, že ako dopadnú, keď sa nepostavia alebo nepridajú k nám, k týmto dvom generáciám. To je tak stručne, čo by som chcel povedať. Přesně, já to říkám taky, že už jsem ve věku, kdy si můžu dovolit mluvit pravdu, jsem odsouzen a oni asi předpokládali, že mě zavřou, ústa nezavřeli, protože já říkám, že ten život, až budu starší ještě, tak mám dožít někde v nějaký nedůstojný LDNC, no tak když mě zavřou, tak to dožiju ve vězení. Právne. Ale ešte aj, viete, čo je pre nás ale pozitívne? Napríklad, ak je u nás vojna v tých policajných zboroch a v tých zložkách prokuratúra, špeciálna taká prokuratúra, že aj tam sú čestní ľudia, aj tam sú ľudia, ktorým sa to nepáči. A aj tí ľudia sú síce možno teraz momentálne v defenzíve, ale príde ten čas, keď sa tí ľudia postavia vedľa nás a možno čoskoro a povedia si svoj názor takisto. A to chce len tú zmenu. A tú zmenu musíme urobiť všetci spoločne. Všetci tí, ktorí sme rozumne rozmýšľajúci ľudia. Prepáčte, že som vám do toho... Ne, v podstate, ja jenom bych chtěl dodať. Myslím všetkých čestných policajtov, prokurátorov, sudcov, služby, ľudí, ktorí robia v službách a tak. Aj tam sú čestní ľudia. Preto, že neposlúchal, tak ho odvolali. Alebo no, vidíte tie boje, čo sú. A to je všetko len dôkaz toho, že čest takým ľuďom, ktorí sú tam a ktorí takto pracujú. A jenom pro vás, vážení přátelé, posluchači naši, dneska máme 24. srpna, 29. srpna, jak mi sdělil náš právní zástupce, podává za Svobodné rádio a za mě osobně dovolání k Nejvyššímu soudu pro nezákonný proces. Nedodržení procesních zvyklostí a zákonů. Takže bude to stát hodně peněz, protože tam se platí u toho Nejvyššího soudu, tak já jenom doufám, že budeme mít... Že vám prispěvatelia prispějí. Ano, že budeme mít peníze na to, abychom to mohli zaplatit. Ano. Tak a teď jdu na ty otázky. Když se páči. Tak, dobrý večer přeju, pánové. Pozdravuji samozřejmě i posluchače. Mám dotaz na pana Marčeka. Pane Marček, vzhledem ke skutečnosti, že pan Konečný, jakožto ředitel NBU v nedávné minulosti umožnil udělení nezákonné bezpečnostní prověrky panu Lipšicovi, který po nástupu do úřadu speciální prokuratury evidentně toto pekelné bezprávy na Slovensku umožnil a odstartoval, a vzhledem k faktu, že posledně bylo zahájeno Národní kriminální agenturou a úřadem speciální prokuratury trestní stíhání i samotného pana Konečného. Nemáte z toho pocit, že tato kvazirevoluce začíná požírat vlastní děti? Je možné, že si to začínají uvědomovat ostatní hráči, kteří doposud napomáhali tomuto bezpráví? Viz poslední rozhodnutí soudce specializovaného soudu, dříve zpřízněného a nápomocného NAKA a USP v politických procesech o vazebním stíhání, který konstatoval nesmyslnost podaného návrhu a prokurátora podrobil kritice za tendenční závěry a zjednodušování. Myslíte si, že konečně začali si uvědomovat, že kdykoliv mohou být oni sami následující obětí a že nebude pak už opravdu nikoho, kdo by se jich zastal? Děkuji za odpověď. S úctou, Slavo,
z Komárna, kterého musím obdivovat za nádhernou češtinu. Ještě jednou. Já tomu panovi Slavovi můžem odkázat, že vlastně on si aj krásně odpovedal. Ano, je to tak. Podle mě tieto věci jsou... Aj ten MBU člověk musel být pravděpodobně donutený a podlahol tým príkazom zo strachu. Ale dnes už ten strach nemá a ani tí sudcovia, ani tí spravodajcovia, čo sú tí ľudia, postupně zistujú, že takto to už ďalej nejde, viete. To, z začiatku sa im to je presne to, čo som hovoril, že aj my. My sme nezbadali, ako nám pomalinky zaťahovali kohútiky a čím ďalej, tým sme mali menej toho kyslíka a ťažšie sa nám chodilo, dýchalo, behalo, pracovalo. Tak to je to aj s týmito ľuďmi. Tí ľudia majú tiež nejakú zodpovednosť a majú zodpovednosť voči štátu, majú zodpovednosť voči, ale hlavne voči národu. Lebo ľud je ten, ktorý ich platí v týchto funkciách. Či to je sudca, či je to prokurátor, či je to vyšetrovateľ, či je to človek zo služieb. To sú ľudia, ktorí si musia uvedomiť, a to je to tiež, čo som naznačil, že však tá globálna zmena prichádza a tá príde, či už príde z východu, alebo zo stredu Európy, alebo sa postavia všetci občania všetkých krajín, ja neviem. Ale určite príde. Je to cítiť vo vzduchu, je to cítiť v rozhodnutiach, je to cítiť v ekonomických otázkach, je to cítiť všade. Takže aj tí ľudia, keď majú zdravý rozum, asi ho majú, keď už prestávajú plniť príkazy, ktoré dostávajú od nejakej hrstky poloteplých idiotov alebo proste najväčších zločincov, najvyššieho zrna, lebo keď ide niekto proti svojmu národu, tak to je vlastizradca, to je jasné. A každý si zaslúži to, čo mu podľa zákona patrí. Ja nechcem hovoriť o nikom, aby ho niekto popravil, obesil alebo nie. Nie, aby sa zodpovedal podľa zákonov. A aby bol spravodlivo vyšetrený, spravodlivo, ak je nevinný, aby bol sprostený viny, ak je vinný, aby bol spravodlivo sudcom odsúdený za to, čo v skutočnosti urobil. Čiže my nechceme nič, my chceme skutočne len pravdu a spravodlivosť. My chceme, tak, aby nás nikto nevydieral, aby nás nikto netlačil k zemi, aby nám nebral poslednú skýdu chleba od úst. To chceme. My chceme, aby naše deti vyrastali v normálnej spoločnosti bez LGBTI, QZZ. My nechceme mať 67 pohlaví. My nechceme mať proste abnormálny život. My chceme žiť v súlade. My na Slovensku mnohí s Bohom, ale hlavne s prírodou a so zdravým rozumom. Toto chceme. A snáď sme sa tým niečo previnili, niečím. No nech ma zavrú zajtra za tieto slova, čo som povedal. Že chcem slobodný národ. Chcem, aby moje deti a vnúčata, naše deti a naše vnúčata a budúce generácie vyrastali v normálnom štáte, kde sú normálni politici, ktorí budú hájiť záujmy svojho ľudu, kde sa budú starať o to, aby mali čím vyššie platy, aby mohli čím viac za to nakúpiť, aby mali zdravotnú starostlivosť v poriadku, bezplatnú dokonca, alebo teda platnú primeranú k im možnostiam, aby mali školstvo naše deti normálne, aby boli normálne vzdelávaní. Nech bol socík, aký chce, ale školstvo bolo vtedy vynikajúce. Máme mnoho vecov, však je to vidieť aj na tom Rusku, nechcem ho stále spomínať. Veci sú všade dobrí, ale my Slovania sme veľmi chytrý, mudrý a dobrý národ. My nie sme agresori. My si hajíme len svoje. A keď nám niekto začne šiahať na to najdôležitejšie, na naše životy, ale najmä na životy našich detí, vnúkov a žien, tak si to nesmieme nechať a pôjdem s akoukoľvek, aj s vidličkou od príboru na kohokoľvek, kto im bude chcieť ublížiť. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Eva u telefonu. Zdravím vás oba panové i posluchače. A chtěl bych říct, dneska se BRICS na summitu rozšířil o dalších 6 zemí a oficiálně se stanou vstoupit do spolku 1.1.24. A je to Argentina, Egypt, Etiopie, Irán, Saudská Arabie a Spojené arabské emiráty.
Po rozšíření budou mít pod kontrolou 80% světových zásob ropy. Chtěla jsem se zeptat pana Marčeka, jestli si myslí také, že to bude konec petrodolaru. Děkuji za odpověď, budu poslouchat. Nashledanou. Nashledanou, díky. Děkuji pěkně za otázku a můžem zase odpovědět podle zdravého rozumu. Ten BRICS k ničemu jinému nešpeje, len k tomu, aby boli normálne ceny, aby ti ľudia neotročili, nestali sa otrokármi, aby si mohli kupovať tie nevyhnutné zdroje, ako je pohonné hmoty, elektrina, voda, plyn, aby si to mohli kupovať za normálne ceny. Nikto nechce od štátu zadarmo, ale pamätáme si Líbiu, tam mali všetky tieto veci zadarmo. Tam bol, to bol najsociálnejší štát v Rusku. Ja teraz, čo som bol, tak už štvrtýkrát znížili ceny potravín. Pohonné hmoty sú na veľmi priateľnej, nízkej úrovni. Proste je pravda, že Ruská federácia má obrovské množstvo týchto zásob. Aj teraz objavili jedno z najväčších ložisk, ktoré je, a vymysleli elektrálen, ktorá výrobí, dokáže zásobovať 80% svetového trhu. To sú všetko také vynálezy, ktoré môžu pomôcť obyvateľom na planéte, celej planéty, nielen Európy alebo Ruska. My chceme, všetci chceme predsa preboha len mier, chceme, aby tí ľudia sa uživili za tú tvrdo odvedenú prácu, ktorú robia. A toto je tá nová cesta toho BRICSu. Ste dobre vymenovala tie krajiny, áno, je tam aj tá Saudská Arábia, som už spomínal, ale ďalších 36 má prihlášky. Čiže keď dnes 80% ropy kontrolujú tieto krajiny BRICSu, tak si predstavte, že s ostatnými surovinami to bude taktiež. Čo ostane Spojeným štátom americkým alebo európskym krajinám? Sú odkázané na to. Ale čo je najdôležitejšie zo všetkého, že v samotných Spojených štátoch amerických a v Európe, západnej Európe, tí ľudia nie sú spokojní. Čiže aj oni vedia, že to, čo sa deje, tá nová éra, tá nová globálna zmena, aj banková, finančná, svetová banka padne, to všetko bude nový svet. A či už so mňa, bezo mňa, to je úplne, alebo so mňa, alebo bezo mňa, to je úplne jedno. Dôležité je, aby naše deti, vnúčata a pravnúčata a budúce generácie konečne žili v normálnom svete. Takže ďakujem za otázku, bola výborná a som presvedčený o tom, že to tak bude. Já taky, protože Vladimír Putin ve svém novoročním projevu, myslím, že to bylo v roce 2018, prohlásil, že začínají se kroky k dedolarizaci země koule. To znamená, že začali dělat kroky k tomu, aby se zrušil petrodolar a dolar jako rezervní měna světového obchodu s ropou. No a pokud by se tam připojili ty země, které o to mají zájem, tak budou ovládat, ne ovládat, ale budou spolupracovat, bude spolupracovat 75% států populace na světě s ním. 75%. No, to je strašné. To je také číslo, že Amerika, dokonce je aj tých ľudí v tej Amerike ľúto, lebo tí na to najviac doplatia, ale keď sa prispôsobia a zvrhnú tam tých zvrhlíkov, doslovne zvrhlíkov, jak je Biden, ktorý obchytáva detičky alebo capka tam pozadku mladé baby. To mnohí z nich sú Bidenov syn. To sú všetko chorí ľudia, ktorí by najradšej odsávali deťom malým krv a toto a znížili si alebo predlžili si svoju životnosť. Však to, keď prečítate tie články, všetky, čo vychádzajú o tých zvrhlostiach a to je ešte prísne utajované, tak mi povedzte, aké zvieratá vedú tento svet. Je to tak. To musí prísť zakonite. To, či my budeme dneska žiť ja, alebo vy, pán Kapal, to nie je podstatné. Hoci by sme radi videli, ako vyrastajú naše deti, alebo vnúčata, alebo pravnúčata, to je jedno. Ale hlavne, nech sa to zmení. A za to musíme byť pripravení všetci obetovať všetko. Aj to najdražšie, svoj život. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva z Valašska. Já bych měla dotaz na pana Marčeka. Kdy jsi slíbil, že prostě zveřejní divadelní představení chirurga, nočního vlka. Nezlobte
se možná popletu jeho jména Dolkostanova. Chtěla bych vědět, jestli to video někde existuje. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Ďakujem pekne za otázku. Áno, ja som to slúbil. Dokonca môžem povedať, že to video je z toho predstavenia, ich mám viacej, nemám iba jedno. Chodím pravidelne dosť často na ne, lebo je to vždy o miery. Tie všetky jeho predstavenia hovoria o miery, nie o vojne. Nech si to tí súdruhovia, ktorí nás počúvajú z tých služieb, aby si to uvedomili, že my tu nehovoríme o vojne, my tu hovoríme o miery. Lebo v tých vojnách, lebo v týchto konfliktoch zomierajú mladí ľudia a ich deti ostávajú sirotami. To nikto nechce. A tie predstavenia mám a ja môžem, neviem, si to celkom dobre predstaviť, ako to urobiť, lebo to má veľkú kapacitu. Musím sa spýtať technicky zdatnejších ľudí. Keď to predstavenie niekde vyvesím, tak ho určite za pár minút vymažu, ale nájdeme, možno sa dohodneme s pánom Kapalom, akým spôsobom sa to dá posunúť tak, aby možno to dať na signál, alebo na VK, neviem. Na VK, ale na VK by to vydrželo. Na VK, áno, to môžeme skúsiť urobiť, že to dám na VK, kto je, alebo kto nie je, nech si ho nastaví. Alebo ešte vidím jednu možnosť, no nič, pouvažujeme a dohodneme sa, ale určite minimálne na veka to bude, dobre, tak sa dohodneme a tým dávam aj odpovede aj pani, že mám to video, mám tie videá a postupne ich budem dávať na veka. Keď si dajú moju hlavičku, Peter Marček, tak to tam dám. A môžem to dať ešte, dokonca mám aj na Telegrame, kto má Telegram, zapíšte si Peter Marček, spravodajstvo Peter Marček, spravodajstvo pomočka Peter Marček. A tam to tiež skúsim dať, len neviem, či mi to príjme kapacitne Telegram, taký veľký objem. Ale skúsim. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Marčeku, prosím vás. Také se na Slovensku uvažuje zavedení zákonného pojištění, teda povinného ručení, abychom tomu rozuměli, na elektrokolo, běžky, hobby, traktorky a podobně, jak se o tom uvažuje v Česku. Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Tak přiznám se, že o tomto jsem nepočul, buď jsem to prehliadol, alebo to nebylo ještě. Na to to můžem iba odpovědat takto, nevím o tom. U nás právě se to zvažuje, že na elektrické koloběžky, elektrokola, na ty traktůrky zahradní a na všechno, že budou muset mít povinné ručeny a technické prohlídky, prosím. Jo, tak idiotina. Poprvé, tie koloběžky vybuchují, všetko, čo je elektro, tie auta vybuchují, však to je všetko, akože ekologiu si šetríme, ale podľa mňa je to zase jeden obrovský podvod. Tie dízlové a tieto mašiny, keď zoberete, že jedna loď, ktorá pláve zo Spojených štátov amerických do Európy, dá do ovzdušia viac emisí ako 60 tisíc aut. Áno, je to tak. Nie som si istý, či 60 alebo 80, ale proste je to obrovské číslo. Tak o čom sa to tu bavíme? Aj s celou Gretkou nech ide do čerta. To je všetko naplánované. To je dlhodobo naplánovaný program, ako zlikvidovať obyvateľstvo planety. Zemegula, matka Zem, si dokázala doposiaľ so všetkým poradiť. A poradí si určite aj s takýmito vecami, ako je... Ja nehovorím, že tie veľké fabriky by mali vypúšťať, to treba nejak chrániť, ale také veci ako auta, tak nech zastavia ľudia, nech veslujú, jak otroci boli kedysi a tak nech prevážajú americký plyn do Európy. Áno. Tak, další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Haló, slyšíme se. Neslyšíme, pán to nevydržel a než jsem to vzal, tak to vypnul, nebo paní. Takže nechť zavolá znova, už se děje tak. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Ladia, tak já jsem vás pak... Haló? No, slyšíme se, ale stižte si rádio, prosím. Jo, já to mám... Tak, už se slyšíme? Ano, slyšíme se. Takhle. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc teďka, jestli si pamatujete ty požáry na Havajských ostrovech. Jak máte na to názor i pan
host. Marček. Dobře. Poslouchejte odpověď rádiu, ano? Jo, a ještě jednu věc, elektromotorka, to jste teďka před chvilkou mluvili, tak o tom, aby prostě má to být uveden do určitých kategorií podle velikosti motoru, váhy a tohle, takže já s tím jezdím, tak s tím mám nějaké zkušenosti, tak do určité míry s tím souhlasím, protože v tom je totální bordel. Dobře, já to neznám. Dobře. Já to vím, že já na to jezdím, já v práci to mám, jezdím na tom a vím, jak, co třeba, jo. Je v těch elektrokoloběžkách je totální chaos a bordel, je spousta výrobců a každý si vyrábí, co chce, prostě je v tom chaos. Dobře, třeba dobře. Třeba udělat nějaký ten prostě pořádek. Dobře, děkujeme. Tak jo. Zeptám se pana Parkmarmanček, hezký večer, vám odpoví na ty požáry na Havaji, a nejenom na Havaji, ale jinde. Moří, Kanada, Řecko. Požáry neboli prírodou urobené, vytvorené, ani to nikdo nepodpaloval, já jsem viděl, že je také videa, kde to osobně podpalují, alebo je na to nějaké speciálne zariadenie, ktoré to dokáže možno aj z vesmíru, alebo od niekiaľ inak ďalej iniciovať. To je zaujímavé pri tých Havajských ostrovov, že to bola jedna z najlukratívnejších častí na rekreáciu, na výstavbu domov, na žitie pre najväčšie celebrity Spojených štátov amerických. A keďže už to tam bolo zaplnené, tak ešte tú jednu časť ovládali domorodci a práve tá začala horieť. A čo je najväčšia, čo som aspoň videl tie zábery, tak začali horieť, začalo to od domov. Čiže nejakým spôsobom to muselo byť iniciované, ale nie som odborník na to, ale nemyslím si, že to bolo prírodne, že to vzniklo len tak ten požiar. Nie, to podľa mňa to bolo nejakým spôsobom, možno že som nachýlený k takýmto veciam. Ale ja som o tom taký, ale... pane Marčeku, přesvědčen, že ty požáry, třeba v Kanadě to vzniklo na tisíci místech, jo? Tam už dokonce jedno velké město schořelo během několika desítek minut, tak já jsem taky přesvědčen o tom, že to někdo iniciuje a že to někdo zapaluje. Jsem o tom přesvědčen. A já přesně. Já hovorím, že to nemůže být. To nemůže být náhoda, že len takto zbrkne a tisíce hektarov z horí alebo domy, mesta. A zaujímavé vždy tam, kde to treba. Zemetrasenie príde v Turecku, neposlúchalo. Len tam na Tahiti potrebujú domy, tak tam je požiar. Proste vždy sa niečo deje tam, kde majú dosah, vplyv a kde to potrebujú vyľudniť alebo využiť na iné účely. Áno. Jdeme dál. Dobrý večer, pán Kapal a pán Marčeku. Dopočula som sa, že Československo stále existuje a že Česká republika a Slovensko sme vedení ako SRO ve Veľkej Británii. Viete o tom niečo? Ďakujem za odpoveď. Slovenka Iveta Horňáková z Československa. To je zlaté, milé. Viem o tom niečo, ale ťažko, nie som odborník na toto. Počul som, čítal som o tom. Viem, že také niečo existuje, ale skutočne neviem povedať, že či to je tak. Ja o tom, že by sme byli ve Veľkej Británii vedení ako nejaké soročko, neviem. Ale měl som, pane Marčeku, tady ústavního právníka, pana doktora Skácela, už je na pravde boží, a měli sme prořad věnovaný přesně tomuto problému a on mi jasne řekl, že v té ústavě, podle které jsme se rozdělili, tak bylo napsáno, že se Československo může rozdělit pouze za prvé všeobecným referendem, a nebo ústavní většinou obou komor parlamentu. Ano. Tak to já poznám, ano. A to se stalo. Obě dvě komory parlamentu to odsouhlasily. Takže já se domnívám, že je šílenství 25 let nebo 28 let po rozdělení teďka říkat, že to bylo zbytečné. Tehdy se mělo nadávat. Tehdy jsem proti tomu se rozčiloval. Prevažná většina obyvatelů Česka i Slovenska byli s tímto rozhodnutím nestotožnění, povím to slušně,
ale teraz po, však ja už som sa v minulej relácii u vás o tom vyjadroval na túto tému, nemyslím si, že už by bol aj taký obrovský záujem, aby sa to nejak spojilo, už si tí ľudia ako si zvykli. Ja nemal by som nič proti tomu, ale nemyslím si, že to treba teraz nejak vyťahovať a meniť. A ja ešte říkám, pane Marčeku, jednu vec. Nikdy sme nemali medzi sebou tieto dva štáty alebo dva národy žiadne problémy. Ale ja vždycky říkám ešte jednu vec. Těm lidem, pro Boha, proč chcete Slovákům vzít jejich stát? Vždyť oni, když nepočítám stát, slovenský štát za fašismu, tak oni o něj usilovali několik set let, tak proč jim ho brát? Tisícročie, jasné. Přesně tak. Já nemůžem ani argumentovat, keď nevím, nehovoril by som to úprimně od srdca, preto k této téme sa dosť nerad vyjadrujem a myslím, že keď sa rana zahojí, netreba ju škrábať. Přesně tak, jdeme dál. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat pana Marčeka, jestli jsou na Slovensku také herci a zpěváci podporující ten fašismus. Tady je to katastrofa. Hezký večer, Silvie Sajdlová z Ústí. No, samozřejmě, že jsou. A jedného takého lídra kapely poznám a to je právě z republiky pan poslanec, že teraz by vypadlo jeho jméno, Ondro Ďurica. Tak to byla čistě fašistická kapela a ten člověk sedí aj v parlamente a je muzikant a zpíval takéto pesničky. A je jich viacej samozřejmě. A to nehovorím o tých hercoch. Já jim ani nehovorím herci, to jsou dvorní šašovia, kteří všeobecně vo všetkom podporujú LBGTI, robia zbierky, teda naši slovenskí poprední herci, zaplatení skvelými obrovskými peniazmi v seriáloch televíznych, ktoré natáčajú naše televízie. Zbierku robia na zbranie pre Ukrajinu. Áno, tady taky. Takže, čo sú to za ľudí, keď robia zbierky na zbranie pre Ukrajinu? Ne, na zbraně pro kvůli zabíjení lidí. No však ano. To je ono. Umelci byli vždy, já jsem jich bral, tě staré osobnosti, jak byl Kroner, alebo u vás, byli skvělí herci, skvělí umelci, Kajagoda a další, však to byly osobnosti. Dneska je to banda, no nechcem se radšej vyjadrovat verejně o nich, ale je to... Sú to ľudia, ktorí o nič im nejde len o peniaze. Áno, a preto to ich umenie je... Ja som prestal chodiť do divadla, ja som prestal pozerať tie priblblé idiotské inscenácie a televízne seriály, ktoré vám nemôžu nič dať. To radšej budeme... Veľmi pekne to povedal Milan Lasica vám všetkým známy, že odtedy, čo som prestal sledovať Markízu televíziu, už ďakujem televízii Markíza joj a týmto všetkým slovenským televíziám, že som začal čítať oveľa viac kníh, lebo vaše programy sa nedali pozerať. Presne tak. Duchu. A takto to je presne aj u mňa, že ja si nepamätám, kedy som pozrel nejaký televízny seriál alebo nejaký novodobý súčasný film, čo táto banda týchto na nič hodníkov poloteplých natáča. Ja sa na to také nedám. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Slyšíme sa? Dobrý večer, slyším vás, Jura z Hané. Zdravím. Zdravím vás oba dva, vás pane Kapali a pana Marčeka. A měl bych na pana Marčeka jeden dotaz. Nedávno skončila ve Varšavě, proběhla teda obrovská vojenská přehlídka, jedna z největších vojenských přehlídek v historii. Dneska na hranici s Běloruskem jsou 10 000 polských vojáků, je tam obrovská armáda nachystaná na hranici. A tak se mi dává dohromady s těma událostma s tím Prigožinem. Nejde o to dostat prostě i ty jednotky Prigožina pod velení ruské armády, protože očekávají tady napadení ze strany Aliance a samozřejmě, že pokud armáda má jednotné velení, pak za něco stojí. Jo? A pokud tomu velí kde kdo,
jo, tak si myslím, že ta armáda tak účinná není. Co na to pan Marček? Děkuju a budu poslouchat. Dobře, dobrou noc. Děkuji vám za otázku. Myslím si, že jste to celkom dobře vyhodnotil. Já se ani k úmrtí pana Prigožina nebudem vyjadrovat, jsem teda spomenul, byl to člověk, který se poznal dobře s Putinem. Putin ho poveril, aby viedol tieto jednotky. Tie jednotky nebojovali len na Ukrajine, oni predtým boli ďaleko, predtým skôr založené a bojovali aj v Afrike, aj na rôznych kontinentoch, kde bolo treba, bola to súkromná armáda. A to, že v časoch, keď si Rusko musí dávať pozor, lebo fakt to nie je vojna, tak jak to pán Kapal veľmi dobre povedal, Ruska a Ukrajiny, ale je tam, ja neviem, koľko ste to povedali, 56 alebo koľko krajiny. 50 štátov. 50 štátov bojuje. 50 štátov, tak áno, je to tak. A bolo by dobre, keby to bolo pod jedným velením, ale nemyslím si, že by si neporadil s tým prezidenta Ruska federácia, proste by ho odvolali, alebo by ho nejakým iným spôsobom niekde inde presunuli a nemuseli by ho nejakým príjankom, leteckom nešťastí zlikvidovať. Ale hovorím, to nie je k takýmto témam sa veľmi nerad vyjadrujem, ale môžem 100% súhlasiť s tým, že musia byť jednotní a mali by byť pod jedným velením. Takže hoci si nemyslím, že to bolo až tak zle, lebo mohli robiť nejaké špeciálne akcie, ale nie som stratek vojenský, takže to je na mňa dosť ťažká otázka. Ale jdeme dál a bude lehčí. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Chtěl bych se zeptat pana Marčeka. Na Seznamu se objevila zpráva, že ukrajinská armáda podnikla výsadek na Krym a vyvěsila tam vlajku a přitom zničila ruský protiraketový systém a zabila mnoho ruských vojáků, aniž by utrpěla vlastní ztráty. Co je na tom pravdy? Omlouvám se, pokud to tu již zaznělo. Z Moravy zdraví Stanislav. Nezaznělo, ale budeme teďka to vysvětlíme. Pane Marčeku, četste o tom, víte o tom, já o tom něco vím. Tak víte čo, já jsem dneska poměrně mal veľa stretnutí, takže jsem se moc nevěnoval médiám, len osobně, co jsem volal kvůli tomu leteckému nešťastí, ale nemyslím si, že by Krym len tak ľahko Oni kontrolovali, tam včera boli dve lode ukrajinské zlikvidované ruskou stíhačkou, ktoré sa len približili poloostrovu Krym a že by sa tak ľahko vzdali toho, že kto by Putin povedal, kto sa dotkne Krymu, tak ten vyvolá tretiu svetovú vojnu. Takže moc sa mi to nezdá, ale hovorím, neviem. Tak ono to bylo myslíte. Trošku úsměvné, pane Marčeku. Ano, byli přistáli na úplně nejzapadlejším konci Krymu, tam přistály dva gumové čluny, asi z 20 příslušníky speciálních jednotek, které tam narazily na vozidlo nějaké, to zničili to vozidlo. Neslyšel jsem o tom, že by tam zabili nějaké vojáky, to jsem vůbec tam v té informaci nezaregistroval. Vyvěsili tam vlajku, to všechno trvalo jenom chvilku, pak skočili do toho člunu a zase se úspěšně vrátili na ten parník, nebo tam, odkud to tam vypluli. Takže tohle to byla spíš taková klukovina a ne žádná vojenská akce. Oni se tam přitom vyfotili, jak tam je na Krymu visí ukrajinská vlajka, ale dříve, než se tam stáhly ty ruské pohraniční jednotky, tak oni zase skočili do těch člunů a odplavali. Můžeme se vás něco zpýtat, pane Kapal? Prosím. Byla to Ukrajina, tam mě vystupili z těch člunů ty ukrajinské vojáci. Či to byl Krym? No, já jsem to viděl na mapce a bylo to a v tom úplně... Víte, že to byl Krym? No nevím, to nevím. Kdo poukazoval tu babku, víte? No jistě, nevím, ale viděl jsem tam... Já vím, já jsem byl na tom Kryme v těch těžkých dobách, aj minulý rok jsem tam byl. Ale oni to mají tak monitorované, či zo vzduchu, či no právě. Já si nemyslím, že to mohli být nějaký turisti, kteří se možno předtím prezdekli do nějakých směšných uniforiem, ale nemělo, tak ono, každá sranda něco stojí, tak možno, že
ale aj to už, ten člun, ktorý teda ten, tá loď, ktorá by nech bola akýchkoľvek rozmerov, keby priplula alebo priplávala tak blízko tomu územiu Krymu, tak by už by ju mali. No, ale prosím, keď to bolo... Takhle, já nevím, jestli tam byli, já jsem jenom řekl to, co jsem se dočetl, že jo, samozřejmě, a na těch nezávislých webech. Takže oni samozřejmě Zelenský vyzvihl statečnost těch svých neohružených vojáků. Viděl jsem mapku, kde přistáli úplně na tom nejzaším výběžku toho Krymského poloostrova. Jo, to znamená úplně mimo nějakou civilizaci, abych tak řekl. Ale jestli opravdu tam přistáli, anebo jestli přistáli někde na svým vlastním území a vydávali to za to, že jsou na Krym, to nevím. Ale každopádně žádných mnoho vojáků nezabili, jo, zničili tam jedno vozidlo a jestli tam v tom byl nějak řidič, tak to bylo tak asi všechno. A potom rychle skočili na ty čluny a zase odplavali. To vozidlo mohlo být, víte, nějaká atrapa alebo nějaký starý vrak, který vyhodili do vzduchu, alebo... A to tam bylo vidět, jak jeden granát. Ne, to jsem neviděl. Já tam viděl jenom tu na ty fotce tu vlajku, jak je tam ta ukrajinská vlajka. Tak jako příběh pro mě zábavný, to bylo celkem dobré. Jo, takže... Tak by jsem se asi k tomu vyjadřil. Přesně tak, přesně jak si myslíte. Oni totiž dělají... já nemám rád, když se dělá hlupák z někoho jiného. Pane Marčeku, já nemám rád, když se dělají hlupáci z Rusů, nemám rád, když se dělají hlupáci z Ukrajinců, protože jak jeden, tak druhý národ mezi sebou má určitě velmi statečné muže, kteří mají vlastenecké cítění. Ale zeptám se vás jinak. Podle mne je nejvíc tragické, že se dva bratrské slovanské národy do sebe pustili, protože si to přáli anglosasové a vznikne tady nenávist přes tisíce mrtvých na generace. To je tragédie. Co vy na to? Jugoslávia, viete, rádom, keď to zoberete, všetky tie udalosti. To je ta ich dlhoročná strategia týchto anglosasov špinavých, aby ozostali, lebo viete, jeden mudrý človek, vy viete určite, kto to povedal, že Slovanov môže poraziť jedine Slovan. A toto je ich stratégia. Poštvať medzi sebou Slovanov, aby sa vzájomne zabíjali, aby vznikla tá pamäťová nenávisť a aby sa dedila z pokolenia na pokolenie. Ja som si pamätal 68. rok a teraz za ten 68. rok, ktorý v konečnom efekte si myslím, že oddialil tento hnus, ktorý tu nastúpil, o 20 rokov, viete. Ano, já to říkám taky, ale já jsem totiž od toho 68. roku až do 90. roku jsem za to neměl Rusy rád, protože jsem říkal, že nemůžu mít rád lidi nebo národ, který nás nejdříve osvobodí od nacistů a umožní, abych se vůbec narodil, a na druhou stranu nám sem vlítne vojensky. Až jsem se v 90. roce dostal k dokumentům z 68. roku. Ukrajinský, Brežně, ukrajinský. Ale to ani ne. Ukrajinský a tak dále. Ale tam se právě chystalo přesně to, pane Marčeku, co se tady stalo, jak jste to říkal. Tam ten Goldsticker psal o tom, že se musí otevřít burza, že se musí udělat investice, aby si sem přišli zahraniční firmy a korporace. Přesně to též, co se stalo po 89. bylo připraveno na 68. Mazali med okolo úst. Tak. A já jsem si uvědomil přesně to, co říkáte, že ten 21. srpem 68 nám všem, co jsme byli dospělí a žili jsme v tom době, zabezpečil 20 let klidného života. Máte pravdu. A přitom můžem povedat, že můj otec byl Lubčekov reformátor a vtedy to, co bylo myslené, byl myslený ten způsob ekonomický a to troška také pootvorení hranic, jak byla bývalé Jugoslávii, která prosperovala, která mali troška viac volnosti. Ano, ale ano, je nám všetkým jasné, že otvorení hranic znamená okamžitý prístup z tajných služieb, rozvracačov, investorov, imigrantov,
drogy, násilie a tak, to všetko urobilo otvorenie hraníc. A teraz si urobme jedny váhy, postavte na to život za sociku a postavte na druhú váhu, položte to, čo sme získali otvorením hraníc a získaním demokracií. No kto dnes už len chodí každý deň na západ smerom, čo tam s tými našimi platmi môžeme my kúpiť, ako vy Češi, tak my Slováci. Čo môžeme my tam konkurovať, keď zamestnanec u nás v Volkswagene dostane 1000 eur a tam 3000 eur na západe. No takže to, ja viem, že mnohí hovoria, že tam je iné nájomné a tak, ale my už nemáme, my máme dražší benzín, pomaly najdražší v Európe, my máme najdražšie potraviny a s tými mrzáckými platmi, ktorý máme, tak čo chceme my? To sme si vydobojili. Zdravotníctvo bolo zadarmo, školstvo kvalitné, bezplatné, o dôchodcov bolo postarané. Tak nech za všetky generácie nech sa zamyslia. Tí mladí to nevedia, ale mali im to vysvetľovať rodičia. Tak ako som to ja vysvetľoval mojim deťom, tak to mali naše deti vysvetľovať svojim deťom. Víte, ja to říkám, pane Marčeku, takhle. Mne sa moje dcera narodila v 68. roce, v březnu. Ta druhá dcera se mi narodila v únoru 72. roce. Obě dvě děti, když vyrostly trochu, tak jsem se nebál je pustit ven, hrát si na dětské hřiště, které bylo od nás vzdáleno kilometr. Nebál jsem se je pustit na pouť, na kolotoč, který byly 2 kilometry, chodili tam pěšky. Přišli k večeru, to bylo v létě, takže přišli okolo 9. hodiny večer. A nemuseli jsme se o ně bát. Pouštěl jsem je do lesoparku, kdy si tam trhali kytičky jako holky a nemusel jsem se bát, že tam na ní vyskočí nějaký úchyl a že jí potom znásilní to dítě a zabije. Potom chodili do školy, chodili sami, dneska se děti musí vozit. Chodili do další na střední školu, která byla 5 kilometrů, chodili tam sami, jezdili tam autobusem, nemuseli jsme se vůbec bát, pak chodili do Prahy, do školy, jezdili samotné. Zkuste, to všechno jsem zažil a moje dcery na vlastní kůži, pane Marčeku. Ať nám řeknou rodiče současných školáků, jestli si můžou dovolit pustit děti samotné tramvají v Praze nebo Bratislavě do školy. Všichni je vozejí. Od první třídy my chodili. My jsme si urobili úlohy a išli jsme do ulic běhat a dali jsme šípky a na Bandurova, Janošikova, nevím co. Jsme se naháňali po celom městě. No dnes se to nedá, jasné. 100% vo všetkom, co jste povedal, souhlasím a prepáčte, že jsem prerušil. Takže ne, počívám. Tohle to je totiž, pane Marčeku, ten rozdíl. Je obrovský. Tak. A príroda bola iná. Potraviny boli iné. Nikto do nás žiadne modifikované potraviny nedával. Keď si pozrieme tie Ečka, Cčka, ja neviem, čo to tam všetko je. Zelená žabka, to je aj u vás určite. Nikto nás nenutil jesť chrobáky. Nikto nám nehovorí, že za chvíľočku už v Amerike aj v Japonsku tuším vyrobili meso, prvé meso. Áno, umelé maso. Že to má chuť mesa. Pre Boha, kam sme sa to dostali? Za chvíľu budeme jesť papierové paradajky, papriky a jablko nebude raz na strome, ale budú ho vyrábať a stromy nebudú? Alebo čo chceme? Kam to chceme dotiahnuť? Pôjdeme po ulici, pôjde oproti nám človek a my nevieme, či je to človek alebo mutant. Alebo je to nejaký robot. Toto chceme. Přesný. Už teraz sme stratili kopu života a voľného času týmito rôznymi elektronickými zariadeniami, ako je mobil, iPad a ďalšie iné technické výmoženosti. Tie decka už nevedia veľkú násobilku pomaly. Skúste dať niekomu 12x18, nech vypočíta z detí. Nevypočítajú to. My sme to vedeli počítať. Ano, aj vieme. Ano, vieme. A oni to nevedia, lebo všetko nájdu v Google. On si nájde Google všetko, čo a všetky múdrosti. A čo my vieme, čo píšu v tom Google? Čo ich tam učia? Chápete? Áno. A toto všetko sme my nemali. My, keď sme si povedali pondelok, že štvrtok o 8 pod hodinami na hlavnom námestí, tak sme tam štvrtok o 8 na hlavnom námestí boli. Keď sme povedali, že ideme hrať o 6 po obede futbal, tak sme išli o 6 po obede hrať futbal. Keď Přesne niekto nemal tak. Peniaze na kofolu, tak ten druhý, čo mal, to zaplatil. Dneska je každý chamtivý sám na seba, tak sú vychovávaní.
dneska nepomůže člověk prekročit chorého ležiaceho na ulici. Nepomůže mu. Dneska, já jsem myslel minule v električce, pán Kapal, já jsem myslel, že odpadnem. Po piaté špičke, já málo chodím električkami, většinou chodím peši, alebo keď jdem ďalej, jdem autom. Ale představte si, že jsem si sadol v električke, ještě bylo jedno miesto volné, a za mnou sedeli veselé děvčatka rôzne od 15, 13 až do, já nevím, 20. A nastupili také dvě tetušky s taškami, můj ročník možno, a ty děvčata sedia. Jedna si ťuká nohou, druhá má sluchátka, tretia, nevím, čo pozerám on oknom. A já sa pozerám, já sa postavím a hovorím, sadnite si. A ta pani mi hovorí, že ak vy ste tiež dôchodca, tak ma to tak naštvalo, že som poklebal to dievča predo mnou, hovorím, ty tu nevidíš, že tu je staršia pani, alebo babička tvoja by mohla byť, a ty jej neuvolníš miesto, že ona si zaplatila lístok. Mňa to tak vytočilo, že som bola, počúva, ja ťa chytím na tie vlasy, chytím ťa za golier a vyhodím ťa z tej električky. A potom si uvedomil, že hop, prostě ma chytil, viete, takú zúrivo som chytil, oni sú už absolútne nevychovaní. Áno, necitelní, necitelní. Nemajú žiadnu úctu k starším, k tehotným ženám, ano. Ničomu. A to je to zúfale. Nám se to stalo... Jsme my na vině. Kdo je na vině? Věď, kola. Rodiče, svým, především rodiče. Především rodiče. No jasné, tak. Já to stále hovorím, že rodiče. Pane Marčeku, už jsme přetáhli trošku, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Dobře, sám s vámi rozprávám, ale rád rozprávám a já jsem rád, že v Čechách můžeme si poměňat názory a posluchat ještě. Takže díky, že jste si na nás udělal čas, ať se vám daří všechno, na co šáhnete. Opatrujte si zdraví, protože v našem věku je to zdraví to nejdůležitější. Ono vlastně v každém z věku, když není zdraví, není doma, nic. No. Tak a já se budu zase těšit zase nějak, za nějaký čas, že si tady popovídáme, ano? Ano, já vám děkujem za pozvání, všetkým posluchačům za pozornost, že počúvají velmi dobré otázky, kvalitná relácia. Ďakujem vám za všetko, za priestor a prajem Čechám, aby aj v Čechách, aj na Slovensku sme si konečne uvedomili, že pokiaľ ich ešte necháme robiť nám ako národu zle, musíme s tým skoncovať. Přesne tak. To bola pekný záver. Večer všetkým poslucháčom a dobrú noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Petrem Marčekem a já se s vámi ze studia Beta také loučím pro dnešek a přeju, aby se vám další pořady dnešní i další dní líbily a já se zase ozvu v neděli. Ode mě je to všechno, dobrou noc.